Vôbec nie, pretože my sme na tom internáte, ja som tu prespala ako host, nerobili sme tu vôbec nič, žiadne stretnutie, žiadny meeting, žiadne propagačné materiály, nič. Potichučky sme sa večer ubytovali a potichučky ráno odchádzame. Nerobili sme tu žiadne aktivity. Bola to normálna návšteva, ktorá je na internáte povolená. A že to páchali. Ale tu sme chceli robiť bohučo, aby to bola presne. Ako vám zrejbali ešte? Veľmi dobre, pozdravili sme sa úplne, usmiali sme sa úplne normálne, mi povedali, že čo, ako hovorili, že píšu diplomov, úplne normálne rozhovory, naozaj myslím si, že študenti to vôbec takto nechápali, práve naopak, to sloboda a demokracia je o tom, že máme možnosť byť a rozprávať sa s ľuďmi v hociakom priestore, v hociakom prostredí, prečo by mali byť internáty nejako chránené pred diskusiami a informáciami, veď je to v rozpore, že to je podľa. Tieto kvietky som dostala od mladých ľudí včera na diskoteke. A bolo tam fajn, boli sme chvíľu na diskoteke, boli tam aj študenti, ktorí si aj všimli, že som tu na internáte a tam som od nich.